Takže zas nám prešiel ďalší rok a vyrážame znova na cestu do sveta. Tentokrát sme sa vybrali kam? Kde tu ideme? Korzika a Sardínia. Tam by sme chceli dojsť. Zatiaľ vyrážam úplne sám. Tento prvý deň bude veľmi krátka cesta. To ideme iba do Rakúska, kde býva kamarát Majo. U neho sa všetci stretneme dneska, prespíme a vlastný výlet začne až zajtra. Takže zatiaľ iba taká polhodinkový výlet. No. Motorka naložená, skontroloval som všetko, čo sa dalo, tak dúfam, že ma nesklame. Takže dúfam, že bude všetko porážiť. Tak a tentokrát budú zábery asi trošku iné ako po iné roky. Tentokrát mám v pláne nakrúcať celý výlet touto Insta360 s 5, ktorú nám dal do placu Dodo. Takže dúfam, že to bude zaujímavejšie a dúfam, že hlavne bude lepší zvuk. Teraz to mám napojené na interkom na Senu. Ešte som to nestihol ani vyskúšať počas jazdy, takže teraz to skúšame prvýkrát. Tak uvidíme, ako to pôjde. A dáme práve do Sitiny. A za chvíľku budeme v Rakúsku. Teraz otestujeme, či je počuť, aj keď je takto hlučnejšie, keď ideme rýchlejšie. Pri rýchlosti okolo 140. Či je niečo počuť. Tak dneska bol cez deň strašne škaredé počko, pršalo, zima bola. Som myslel, že už ani dneska nepôjdem. Že to už necháme na zajtra. Ale krásne sa nám vyčastilo, začalo svietiť slniečko teraz. Ale už je večer, 8 hodín. Takže už toho veľa dneska nestihneme. Takže pomaličky opúšťam Slovensko. Sme v Rakúsku. Je to tu lepšie. Ale nie, Slovensko je tiež fajn, len cesty mimo väčšinou. Dobre, tak za chvíľku sme u Maja. Vyskúšame aj takýto záber, že človek je trošku ďalej. Pekne vidieť do diaľky. No uvidíme, či tam aj necháme tieto moje keci, lebo možno pustím radšej hudbu a to má počúvať toto. Tak a už buďme pomaličky aj v Heimburgu. V Heimburgu býva Majo, má tam domček, tam prídu ostatní. Docela aut, tak môžeme robiť aspoň takéto, ne? Môžeme vyskúšať, že sa z touto Insta dá natrúdiť takéto veci, ako vidíte tam krásny Heimburský hrad na kopci. Vidíte tam slnko, ktoré mi svieti do očí, lebo idem presne oproti nemu. A vidíte aj mňa. Taký som je krásny. Plne ideme cez tie historické brány do centra. Všetko vám to tu natočím, lebo tu určite žiadny Slovák ešte nebol. Dobre, ale ešte okrem toho by som vám mohol povedať to, že to vlastne ide tento rok tam na výlet. Ideme zo Staváka sa vole v Španielsku, čiže ja a okrem mňa traja bratia. Dodo, Fancy a Majo. Vidíme, jak to pôjde. Viktor bohužiaľ nemohol ísť tento rok s nami. Viktor bol minul s nami v Rumunsku. Nemohli kvôli tomu, že on sa odsťahoval do Číny. To som vám zastavil určite kvôli tomu, aby som vám natočil tú krásu, čo tu je, neviem, či to je fontána, alebo čo to je. No ja hlavne celú dobu, celú cestu rozmýšľam, že čo ešte som si zabudol, keď sme takto blízko, tak by sa dalo vrátiť. Snažil som sa baliť tento rok minimalisticky, aj keď sa to nie úplne dalo, lebo v pláne máme ísť cez Alpy najskôr. Rád by som prešiel cez Stelvio Pass, ktorý len teraz otvorili.
inak je jún práve, takže len teraz sa to otváralo kvôli tomu, že tam bolo miestami hodne snehu. Museli to odfrezovať. Takže teploty tam tiež asi nebudú moc vysoké. A potom zase naproti tomu na nejakej Sardínii a takýmto tam pravdepodobne už bude dosť horko, no. Viem, že sa aj okúpeme a tak. Takže to bude príjemné. No, hlavne, aby nám moc nepršalo. Zatiaľ tá predpoveď je celkom taká, uvidíme. Na zajtra celkom dobrá ešte. Zajtra ešte stále budeme v Rakúsku. Sa presunieme ďalej. Tak a tu už budeme prichádzať v majovi. V domčeku. Kde vravím, dneska až to parkujeme. Stretneme sa, Dodo už by tu mal byť. Pánky neviem. Mal doraziť čoskoro. A prespíme a vykážeme zajtra. Je zaparkované. Toto je nová motorka, ktorú má Dodo. Tu si úplne novú motorku. Si ledva zabehol, teraz len bol v servise. To nezabehol toľko koľko by mal zabiehať. Ale tak hlavne. Dobre, tak sa vám ozvem potom zítra. Tak už sme u Maja doma. Ten Majo chcel ísť ako dneska ráno a on vôbec není pobalený, bo teraz sa začína baliť. Ja som sa tak tešil, že sme išli neskôr. Ja som sa tak tešil a dneska aj tak sa určite ožereš, takže pôjdeme až nedelu. Ale ja nepijem. A som... Videl ma niekedy niekto piť? Nikto nikdy. Ináč, On nepil, má na to s dôvody. Dodom, hej, Dodo tu je, Majo tu je. Sebastian. A Bandy tu není, ten chcel ísť najskôr, ten chcel ísť o 6 ráno a furt tu není. Ja neviem, kde je. 9 hodín je. Tak, 9 hodín večer. Aký je čas. No a teraz tu ešte budeme čakať. No a ináč takýto byt má celkom pekný tuto. Aj mačku tu má niekde nejakú. Krásnu. Takže konečne sme všetci. Pripíjam na náš teda výlet, nech sa nám zadarí a nech je všetko v porádku. Hlavne nech dorazíme do Menko v porádku a nech je všetko tak, jak má byť, hej. A tým, že sme v Rakúsku, tak prost. A kto vie z vás, kam ideme tento rok? Pýtam, Konkrétne ideme najprv som sa spýtal, Doda. Korzika a Sardinia. Sardinky. Ja ti poviem, hlavne odtiaľto. Ja si to stále vidím, ja si to stále vidím do Sicílie, neviem prečo. Lebo tam už sme boli. Ale otázka. Korzika sú Francúzi alebo Taláni? Korzika je Francúzsko, Sardinia je Italsko. Ja som sa tento týždeň rozvedel inak. Čiže na Korzike žereme žaby a talánsku špagety. Tak. A pizzu. Na zrejme. Dobre, vidíme sa na Sardinii.